Dobrý deň, moje meno je Martin Tužinský, venujem sa dlhoročne lektorovaniu rôznych odborných seminárov, písaniu odborných publikácií a mám spoločnosť zameranú sa na vedenie účtovníctva a miest pre externých klientov. Týmto by som vás chcel pozvať na trojdňový seminár, v ktorom som si pre vás pripravil riešenie aktuálnych problémov z pohľadu dane z pridanej hodnoty, ktoré aplikujem na praktických príkladoch. Ide o problematiku výkazníctva v súvislosti s daňou z pridanej hodnoty, a to daňové priznanie k dani z pridanej hodnoty, kde sa budeme zameriavať najmä na obsahovú náplň jednotlivých riadkov daňového priznania, ako aj na základné východiská a princípy pri uplatňovaní nároku na odpočítanie dane z pridanej hodnoty. Ďalej, ďalšou teda z trojice výkazov v rámci dane z pridanej hodnoty je kontrolný výkaz, ktorý s účinnosťou od 1.1.2014 priniesol viacero komplikácií a teda administratívnej záťaže pre podnikateľov. Aj v súvislosti s týmto budeme aplikovať jednotlivé konkrétne praktické príklady na vyplňovanie jednotlivých častí tohto kontrolného výkazu a teda povieme si o obsahovej náplni jednotlivých častí kontrolného výkazu. Tretím výkazom je teda súhrnný výkaz. V rámci súhrnného výkazu si povieme, čo je predmetom, čiže obsahovou náplňou tohto výkazu, kto má povinnosť podávať kontrolný výkaz a súhrnný výkaz teda, kto má povinnosť podávať súhrnný výkaz. A ďalej na konkrétnom praktickom príklade uvedieme, akým spôsobom vykonať opravu, tak v kontrolnom výkaze, ako aj v súhrnnom výkaze. No a uvedieme si aj pár informácií týkajúcich sa trojstranného obchodu. Okrem týchto troch základných výkazov v rámci dane z pridanej hodnoty sa budeme zaoberať aj vybraným problémom dane z pridanej hodnoty, a to napríklad uplatnenie nároku na odpočítanie pri prvej registrácii dane z pridanej hodnoty. Budeme sa venovať aj odpočítaniu, alebo teda úprave odpočítanej dane z pridanej hodnoty, naopak pri zrušení registrácií, úpravu odpočítanej dane pri investičnom majetku, no a základné východiská, ktoré sú alebo je potrebné spomenúť v súvislosti so zákonom o dani z pridanej hodnoty, a to registráciu pre DPH, dobrovoľnú a zákonnú, teda povinnú, zábezpeku na daň. Ďalej budeme riešiť fakturáciu, to znamená náležitosti faktúry, opravu základu dane, ktorá tiež nadobudla účinnosť, alebo zmeny sa dotýkajú aj opravy základu dane s účinnosťou od 1.1.2014. Veľmi rád vás privítam na jednom z miest, či už vo Vysokých Tatrách alebo v Bratislave. Všetky termíny týchto školení sú naplánované v podstate až do februára roku 2015. Môžete ich nájsť na stránke vydavateľstva Verlag Das Hofer na stránke www.eseminare.sk. Okrem samotnej účasti na tomto školení získate aj video semináre, alebo teda záznam z videoseminárov, ktoré sa venujú registrácii pre daň z pridanej hodnoty v roku 2014, venujú sa kontrolnému výkazu a daňovému priznaniu k dani z pridanej hodnoty. Už teraz sa teším na vašu účasť a verím, že strávime spoločne príjemné chvíle pri vzdelávaní a pri utvrdzovaní si tejto problematiky.